Ceny trojizbových bytov v Bratislave. Ty si Bratislavčan? Áno, rodený Petržalčan. A zostávame v Petržalke? Ideálne áno. Sú naozaj vysoké. Ty chceš aký? Aby tam bola nejaká tá sociálna vybavenosť, aby to bolo blízko do mesta. Jasne. Po prípade nejaká škôlka, škola. A aj v Petržalke rozhoduje lokalita. No a poďme k tomu rozpočtu. Tak ten rozpočet, tá horná hranica je okolo tých 210 tisíc eur. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.